Siedme kolo Československej Mol-lígy predohral Most v Plzni už 22. septembra, keď vyhral 29-22 a pre pohárové povinnosti cestovala Dunajská Streda do Prahy už v stredu. Stredajšia predohrávka sa skončila víťazstvom slovenského vicemajstra, keď Slavia dokázala držať krok s favoritom len počas úvodných 20 minút. Kanonierka Beatrix Elo zvyšovala v 3. minúte na 3-1, no domáce vyrovnali gólom Svobodovej o 4 minúty neskôr a rovnaká hráčka dokonca poslala z verenky slovenského trénera Františka Urbana do vedenia. V ďalšom priebehu sa však častejšie vlnila sieť Pražaniek. Po presnom zásahu Katiu Hož viedli Debreho z Verenky 8-6 a neskôr aj 10-7. Keď sa k nej pridala v skvelej forme sa prezentujúca reprezentantka Reka Bizik, Slavia dokázala odpovedať len sporadicky zásluhou Veroniky Holečkovej. Do šatne odchádzal Dac s pohodlným 6-gólovým vedením. Druhý polčas bol o niečo vyrovnanejší. Otvorila ho Adriana Míšová a v zápäti znižovala aj Svobodová. Hosťujúce hráčky však nezostávali superkám nič dlžné, strelecky vedené najmä Rékou Bizik a Beatrix Elo. Maďarská pravá spojka sa zastavila na čísle 9 a Réka Bizik s Anett Hudákovou nastrieľali v tomto dueli po 6 gólov. 5 presných zásahov mala na konte rýchlonohá Kata Juhoš. 5 minút pred koncom už viedli Dunajsko-Strečanky o 9 a Slavia stihla už len kozmeticky skorigovať. Po triumfe 31-26 si odviezla v strede týždňa Dunajská Streda oba body domov a pozitívne sa naladila na odvetu druhého kola Európskeho pohára. V sobotu potom z verenky Viktora Debreho zdolali Borac Baňa Luka na jeho palubovke 24-17 v odvete a postúpili do tretieho kola. Zvyšné zápasy sa rozložili na víkend, pričom jediná Šala hrala zo slovenských tímov doma. Michalovce vycestovali do Písku, ktorý aktuálnu sezónu odštartoval vo veľkom štýle a v tabulke okupoval pred týmto súbojom 5. miesto. V úvode stretnutia sa týmy striedali vo vedení. V 13. minúte viedol Písek dokonca 7-5, na čo Juventa v poslednom čase zvyknutá nie je. No práve tento moment z verenky Jana Benedika vyhecoval a zakrátko vyrovnali. Do vedenia sa slovenský majster dostal v 18. minúte po gole pivotky Nikolety Trunkovej. Domáce dokázali opäť vyrovnať. Po presnom zásahu Trifunovičovej v 21. minúte už viedla Juventa 13-10 a začala sa dostávať do svojej tradičnej zápasovej ráže. Oddychový čas domácich a gol Svobodovej paradoxne odštartoval smršť 4 presných zásahov Michalovčaniek, ktoré vyhrali prvý polčas 18-12. Druhé dejstvo sa už nieslo podľa klasického scenára Juventy, ktorá si vytvárala stále vyšší náskok. Hneď v úvode druhého polčasu sa jej podarila ďalšia štvorgólová séria, ktorou natiahla svoje vedenie na 10 gólov a napriek tomu, že sa húževnatým písečankám podarilo niekoľkokrát skorigovať na 7, nebolo im to už nič platné. Juventa deklasovala Písek 36-22, pričom najčastejšie rozvonila sieť súperiek 7-gólová Nikoleta Trunková. 6 presných zásahov mala na konte ďalšia slovenská reprezentantka Vladimíra Bajčiová. V drese Písku sa najviac strelecky darilo 6-gólovej Tereze Pokornej, 4 góly zaznamenala Jana Chlupová. Juventa tak zvíťazila v 7. zápase v rade a zostáva aj po 7. kole na čele tabuľky Mol-ligy. V najbližšom zápase ju na domácej palubovke čaká ďalší ťažký súper v podobe Plzne. Jediným slovenským tímom, ktorý sa predstavil v rámci 7. kola na domácej palubovke, bola Šala. Z verenky Petra Pčolu po smolnom vstupe do sezóny ťahali trojzápasovú víťaznú šnúru, no v 7. kole narazili na ambiciózneho nováčika pod vedením Slováka Petra Sabatku. Po vyrovnanom úvode odskočil Kinžvart v 9. minúte po zásahoch Dresslerovej a Jovičevič na 5-3. A hoci malý, ale náskok si hosťujúce hráčky udržiavali počas celého polčasu, pričom Šalu zrádzala koncovka i premienenie sedmičiek. Len v prvom polčase zahodila 3. Do šatni odchádzali domáce s mankom 4 gólov. V úvode druhej časti využila Šala presilovku, po gole skúsenej pivotky Martiny Tulipánovej dotiahla na 11-14. Následne však Karolina Matušincová nepremenila už 4. sedmičku domácich v zápase a keď sa Kinžvartu podarilo od 41. minúty 5-gólová šnúra, o zápase bolo rozhodnuté. V 52. minúte Tulipánová znižovala na 17-23, no po chybách a nepresnostiach prišla o 2 minúty neskôr ďalšia štvorgólová nádielka hostiek, po ktorej Šala prehrávala už 10-gólovým rozdielom. Po diskvalifikácii Tamary Jovičevič 3 minúty pred koncom ešte domáce skorigovali, no na obrat už nezostal čas a ani sily. Domáce potiahli strelecký 6-gólová Diana Mária Vargová, 4 presné zásahy si pripísala tvorkyňa útočnej hry Petra Variašiová, Kinžvart potiahla autorka 8 gólov Martina Weisenbilderová.
Šala prehrou 22-29 prerušila víťaznú trojzápasovú sériu a v tabulke sa posunula na 8. priečku. Naopak, Kynžvart vyletel na 5. miesto hneď za Dunajskú Stredu. V zvyšnom sobotnejšom dueli Olomouc naplnil papierové predpoklady a zdolal ho do ním 27-21. V tabulke tak preskočil práve Šalu. V nedeľu sa 7. kolo dohrávalo dvoma zápasmi, pričom v akcii bol aj štvrtý slovenský tým, a to nováčik Zostupavy, ktorý cestoval na palubovku Poruby. Na úvodný gól Michalíkovej dokázala odpovedať Štrbáňová, no po jej presnom zásahu nasledovala trojgólová šnúra domácich, ktoré v 5. minúte viedli 4-1. Na konci 13. minúty nasledovala štvorgólová séria Poruby, na ktorú zareagoval za stavu 10-2 hosťujúci tréner Robert Popluhár oddychovým časom. No tretí stupavský gól strelila Hana Karkušová až o 10 minút neskôr. Nováčik si komplikoval situáciu aj vylúčeniami a do šatni odchádzala Poruba s vedením 18-3. Druhý polčas odštartovali domáce tromi presnými zásahmi v podaní Salašovej, Baumbachovej a Bestovej, na ktoré odpovedala Romana Gašpareková v 33. minúte. V zápätí ale nasledovalo vylúčenie úspešnej strelkyne Stupavy. V 42. minúte skórovali Popluhárove zverenky dvakrát v rade, no rozdiel v skóre bol už príliš veľký. Poruba viedla 25-8 a 10 minút neskôr za stavu 32-12 si vzal oddychový čas slovenský tréner Poruby Stanislav Pupík, ktorý zavesil tenisky na klinec v bojniciach a zasadol na lavičku molligového tímu. Po Petrovi Sabatkovi v Kynžvarte, Františkovi Urbanovi v Pražskej Slávii, Vítovi Telekim v poľskom Choržuve ide o ďalšieho slovenského trénera v zahraničných tímoch molligy. Po timeoute však prišla trojgólová séria Poruby, ktorá ale už nič podstatného okrem skóre nemenila. Poruba zdolala Stupavu vysoko 37-12 a v tabulke sa usadila na 9. priečku hneď za Šalu. Stupava tabulku uzatvára. V druhom nedeľnejšom súboji prehral Zlín v poľskom Choržuve 33-40. Poľský celok tak v aktuálnom ročníku premiérovo bodoval naplno a posunul sa na 11. priečku tabulky práve pred Zlín.